Zdravím ľudí, dneska vítam Nešveria. Dneska si zahráme lietadlo. Vítam tu môjho kamaráta Damiana. Čau Damian. Čau. No a dneska si zahráme lietadlo, čo budeme letieť, budeme sa snažiť prežiť. Hádam, že prežijeme. Čo ty mi Damian myslíš? Podľa mňa prežijeme tiež. Dobre, môžete si vidieť, že máme také stejné oblečenie. No okej. Dobre, tam ideme si zatiaľ popozerať. Poď si kúpiť letenky, ne? Dobre. Poď tu idú najviac ľudí. Alebo kde sú najviac ľudí? Haló, idete tu na? Idú, poď, sedaj. Ja som tam. Moment, ja tam nie som. Ja už tam sadím. Neviem prečo tak sedím, ale dobre. A juchu, ideme. Nice. Ak sa vám páči môj videa, dajte like, odber zvoneček, aby som nezabudol. A keď dáte like, odber zvoneček, tak do mesiaca by som chcel dať do 100 odobrateľov. Keď ich dáme, to nechápem, prečo sa nevidím. Keď ich dáme, tak vyjde prekvapenie. Prečo? Ja mám polku. Dobre, už sa vidím. Dobre, máme si posadať svoje miesta. Ja sedím tu. Ja sedím tu, vtedy som sedel tam, keď sme to hrali so druhým. Ja sedím vedľa tej devčiny. Čau, devča. Volám M.L. A to nemá normálne meno. OK. Aha. Zdravím vás. Nice. Čo si myslíš, že prežijeme? Podľa mňa 50%. Dúfam, že nebudem variť, lebo vtedy, čo sme išli s kamarátom, ja som musel variť pre kapitána. A som zomrel vtedy. Počkaj, jak to, že môže? OK, ja sedím vedľa tej devčiny. Hej, sadni si. Pleška. Ne, pleška, má sluchátka, ale... Prečo si nesadneš? Aha. Dobre. Damian, môžeš prekladať. Nie. Mne sa nechce. Aha, dobre, viem, čo mám robiť. Keď kto vie po anglicky, tam môžete ísť preložiť, lebo mne sa veľmi nechce prekladať. Aha, dobre. Máme si na svojich miestach. Dievča, chodí sa na svoje miesto. Však tu máš miesto. Ono skápe. Drž sa. Sedíš vpredu. Zíkajú budú turbulencie. Čo jak vieš? Lebo som to hral. Joj. Nie. Ešte jak kto to bude robiť? Dobre, už je prestalo. Nechápem. Ona hovorí. Aha, dobre. OK. Ja si zatiaľ vyskočím. Je tu niekde záchod, aby som išiel? Nie. Asi není. Haló, otvorte dvere. Idem donútra. Otvorili. Ich vykopni. Čo by som otvoril? Otvor dvere. Ja chcem mob. Ja chcem ten mob. Musí niekto rozdať vodu. Počkaj, prečo si skopíroval moje oblečenie? Vysvetlíš mi to, Damian? Len tak? Aha. To potom, keď budeš si chcieť, tam môžete si aj vy, čo o mesiac vyjde, merge na Robloxe môj. Také CTK si ho môžete kúpiť. Dám cenu 5 Robuxov. Takže, OK. Ideme... Aha, dobre. A počíš nás už? Haló. Však už vieme, čo máme robiť. Počúvaj, potom, keď pôjdeme tam, budú tam také pohováre na stole. Budete hovoriť, že sa máme, potom sa musíme... Tu nás sú poháre.
A musíš sa ich dotknúť. Keď ti povieš, že sa napíte a ty sa dotkni ich. No, dobre. Ako to bude? Môže dať, čo hovorí. Teraz. A dotkni sa ich. Mhm. Počkaj, klikaj na nich a si zoberieš vodu. Klikam. Zatiaľ nič. Počkaj, len musí to povedať. Počkaj ešte chvíľku. Počkaj. On to povedá. Aha. Počuj, ty pri tom aj chodíš, keď to hovoríš? Čo? Mi vieš, a koľko toho chce vysvetľovať? Dobre, teraz. Aha, dobre. Hej, tu máš môj Výborne. džiny. To som mala ja vtedy. Ty si ich rozhral? Škoda. Nie. Tak kto ich rozhral? On. Idem mu pomôcť. Čo? Ja viem, kde je mytla. Dávaj, poď si po kefku. Po kefku si poď. Poď sem. Na 20 minút má. A ja mu pomôžem. Dávaj. Hotovo. Hej, takže zbyto, že som to bral tú metlu. Teraz ťa som zbil. Tak nezbil. To super. Poď započítať. Poď tu. Kam to teraz A to ideme? nič. Niekto napísal niečo, ale neviem čo. Dobre. Kto bude variť? Dúfam, viete, čo ja tu budem stať iba. Hej, náš prezident. Donald Trump. Počúvaj, ale ten prezident sa nejak upálil nám na slnku asi. Trošku zmenil farbu. Ja nebudem vodiť. Aha. Teraz hovorí tá, čo nemá vlasy. Donald Trump hovorí. Sa volá Ronald. On sa volá Ronald. Však on je Ronald Kto Trump. bude variť? Ja nechcem variť. Ja tiež nie. Ty pôjdeš variť. Ne, ja nejdem. Ja neumím variť. Počúvaj, ty budeš Ronald Trump. Jo? Kto bude variť? Ne. Ja nechcem variť. Ona je žena. Aj ona. Aj tam to flaške, čo tam stojí už. Sorry. Nie. On ide za... Prečo si nekúpil kuchára? Nedonesol si ho tu. Presne, že je bohatý. Však je bohatý, tak prečo nedonesol? Musíme my variť. Že by donesol kuchára, to asi nie? A teraz tu si tu je, že toto kuchára zabudol. Tá si ho mal zobrať ako prvého do letadla, ne? Dávaj. Oh my god. Tak, Čo? oni tu... Už viem, kto bude variť. Kto? Ja? Nie, toto tu, čo je tam. Toto, čo si bol pri nej a čo hovoril si, že nech varí. Toto, čo má čierne uši. Už sa tam teleportla. Ide variť. No var. Var žena. Tak keby... Ja tiež sa nevysmievam. Ja som tiež vtedy varil a bohužiaľ som zomrel. Na zombie. Takže bohužiaľ. Dobar sor. Ja som povedal sor. No zober sol a dávaj. To má polku života. Dávaj. Myslíš, že umre alebo ne? Podľa mňa, hej. Aj podľa mňa. Keď chcete aj z iných hier videa, to napíšte dole do komentárov. Zomrela, ne? Jo, zomrela, bohužiaľ. Bohužiaľ zomrela. Jej.
smutná. A tebe tu? Aha, dobre. Ona sa oživila. Aj tak mám naberané. Ona má robuxy. 35 robuxov to stalo, ona si zaplatila. OK, Daj, poď sem tu. Dobre. ja idem tu na. No, tak rýchlo. Ok, ja idem tu. Každý máme sedieť na miestach. Ona ide na tam. Aha, že? Aha, Emilio. Nice. Dobre. Máme sa nájsť alebo čo? Teraz. Ne. Dobre, asi ja to idem zjesť. Ja klikám. Nechápem, čo sa teraz stalo. No. Aha, sme zjedli. Čisté taniere. A prezident odišiel. Donald Trump odišiel. Ronald Trump. Zabili ho. Moment. Ja pomstím jeho pamiatku. Pustí ma tam. Ja chcem byť šerifom. Ja som prezident. Damian Chudecka. Ja som prezident. Hej, ty ešte je lepší. Ja som prezident. A ty. Dobre, máme ísť kde tam, vzadu. Tu sa nám otvoril nejaké dvere. Dúfam, že tu bude dobrý výhľad. Computer room. Berem si kompík, ja chcem Zapínam natočiť video počítač. ďalšie. Daj tu. Môj komp. Dobre, ja tu. Toto je môj komp. Hľadám, že bude fungovať. Damian, poď vedľa mňa, ne? OK, ja idem tu. Vypadni. No tak dobre. Ty koná tam tu. Alebo dobre, ja idem. On sa išiel tu. Toto je môj kompík. Tak. Aha. A prečo tam oni skáču? OK. Aha, zapol som komp. Aj tebe. Ja chcem mať, počkaj, ja chcem mať fialovú. Nie, ja mám rúžovú. To prečo? Neviem, OK. tiež rúžovú. Aj rúžovú. Všetci majú rúžovú. Dostal som nejakú medailu? Alebo čo? Aha, dobre. Tak myslím, že teraz by Aha, tu je Donald Trump. Ukáž? Kde? Hunted. Som našel nejaký papierik. Vieme hľadať papieriky. Haló. Som našiel jeden zo 7. Aha. Však Co je, že? aj mne daj papier. Hunted. Ja chcem ísť Sme hunted, si ho nájdi. Ja chcem ísť do bedroom. Áno, ideme hajať, ideme spinkať. Ja idem do bedroom, ja chcem ísť spať. Otvor mi. Chcem ísť spať. Počkaj, my teraz ideme do izby, ne? Tak asi nás púži, ne? Musíme nájsť kľúč. Počkaj, ale prvý nájdem. Dnes... A mám tu nejaký papier. Nejaký papier tu je. Aha. 7, jednu máme. Musíme ísť na 7. Aha, to... A už to otvoril? Už sa nám otvoril bedrooms. A to je ďalší papier, poď tu. To je ďalší papier. Papier tu. Mám 2. A ešte jeden. Ja tiež. Jak ešte jeden, však 7 musíme mať. Však... A jak? Počkaj, môžeme ísť do tamtej? Nie. Ona zamkol v izbe. WTF? Ja chcem ísť do ďalšej izby. Prečo? Aha. Hop, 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 hop. Toto sa otvorí, alebo čo? Poď parkuj. Hop. Vy. Ja som dobrý parkourista. Á, tak už som do parkouru. Pozeraj sa na mňa. Pozeraj sa na mňa. Počkaj. Zase niekto niečo napísal. Vidím ďalšiu. Pozeraj sa na mňa, hej. Vidím Pozeráš? ďalšiu. Pozeráš? Nie, to je Pozeraj. to je Wow. isté. Ja aj mám, teraz si mám asi ísť Ti von, ne? Ja chcem ísť spať. Ale kde mám ísť spať? Však je večer. Aha.
Ale... Kde chceš spať? Damian. Počkej. Tam je oblačík. Tam je oblačík. Čo? Tam letí oblačík. Jaký? Marek, tebe sa tu tiež zde normálne. Že budú nejaký horací panáčik, teraz aj ty hovoríš. Ja. Pane, otvorte nám dvere. Aha. Asi nás... Dom. Jožko, už drvaj, je tu láva. Rán, dávaj. Ja som nemohol zdrhnúť. 35... Akože vážne? No. Ja som umrel. To sa revivni. Potlesk. Dobre, hádam, že sa vám video páčilo, dajte like, Revivni. zvonieček a vidíme sa v ďalšom videu. Však Damian. Áno. OK, zatiaľ, čaute.